som sa zbláznil v tom byte, kde bývam, ale a kde vyrastal som, ale to, čo chcem, je ten rap, čo chcem robiť ten chalan, čo by raz stal z paneláku od málo, to, čo chcem robiť tú hudbu iba pre vás, a to, že chcem ísť hore a preto to ja chcem mať, kvôli tomu chcem ísť tak vysoko, lebo to, čo chcem, je to, čo robím, preto môžem dosiahnuť, preto to aj píšem každý deň, rozmýšľam dá mi to, ako mám urobiť tie tracky, ktoré mám, a viem, že to, čo som chcel, tak to som aj kus už dosiahol, ale aj tak to ešte nestačí, ale viem, že mne to nerobí problém. Tak preto píšem ďalší text, a to, že ho tak zrobím, že bude tak, že nebudem sa tu iba tak pozerať, ale viem, že to, čo som chcem, je to aj robím iba pre vás, to, že to, čo robím, tak to bude ešte lepšie aj tak. Aj keď ma niektorí aj odhovárajú, ale aj tak chcem robiť ten rap, ale nikdy mi nebude rozprávať, aký som, lebo ja som začal skôr repovať ako niektorí, a preto to chcem aj dokázať, že ja na to mám, a viem, že to, čo chcem, je pre mňa tá výhra. A komu sa to nepáči, tak nech tento track nemusí ani počúvať, ale viem, že raz to bude tak, ako ja to chcem, a preto to, čo robím, tak to aj budem robiť. A práve tu a práve teraz kvôli tomu píšem tieto tracky, ktoré mám, a viem, že čo som si aj zrobil, ale viem, že tie tracky sú ešte silnejšie ako ja, a hudba je silnejšia ako je ja, tak preto píšem ďalší text, čo chcem, a preto to budem mať, čo som si aj chcel aj dosiahnuť, a preto to môžem to aj dať. Nechcem, aby sa smiali ako niektorí, akí si tak, ale keď chcú, tak každého hádzu špinu, nech hádžu na seba, ale nie na ten človek, môže ho raz tak prebiť, že môže to dať dole. Je takým spôsobom, že fakt môže iba potom on iba pozerať z dola, ako sa druhý smejú z neho, že on to nevie, a druhý to vedia, tak nech sa nevyháňajú, keď na to nemajú, tak preto to je tak, ako to môžem byť.